chce dneska ujeba brať, teda poradiť od veštice? Vy ste veštica? Nie, Bugs Bunny. Neklopeme? Čo ste prišli do Lidlu? Veď ste o mne vedeli, nie? Samozrejme. Je vám teplo? Áno? Ako ste to vedeli? Lebo som dala radiátor na 5. Toto budú easy money. No poďte, Igor, vyveštím vám gule. Prosím? Vyveštím vám z gule. Prepačte, som bola na inej frekvencii. Ja chcem vyveštiť tu z ruky. Bude to 100 euro. Koľko? 20 euro, čo ste hluchí? Rýchlo, kým som napojená. Dajte mi sem tú 20, pozrite sa, aj sviečka zhasla, tu není dobre znamenie. Ukážte ruku. Ja vy máte prerezanú čiaru života. To znamená, že umriem? Nie, len keď ste boli mali, tak vám niečo odrezali. Pupočnú šnúru? Veď to každému. No ale na detailoch sme sa nedohodli, to už je za 5 kilo. A vy ste podvodníčka. A vy inteligent a dávajte si pozor, každý schod môže byť smrteľný. Posielajte do komentára peniažky a vaša veštica sa vráti.